Istá internetová stránka vyhlásila súťaž o najnevhodnejšie vety, ktorými muži s nedostatkom chochmesu urazili svoje partnerky. Inak úžasné sú tie vety. Jedna, hej. Jediný raz, kedy si ma aspoň vzdialene priťahovala, bolo, keď sme boli totálne zhulení, inak ťa len tolerujem. Ďalšia. Nie, že by som nechcela, aby si sa mi páčila. Pravdou je, že médiá ma pripravili na trošku iný štandard. Nerad sa s tebou hádam, lebo vtedy používaš dlhé slova, ktorým zväčša nerozumiem a vyzerám pritom ako ten hlúpejší. A obaja vieme, že to nie je pravda. No a napokon veta, ktorú si žena vypočula, keď svojmu vyvolenému rozprávala o momente, kedy sa do ňoho teda po uši zalúbila a on reagoval nasledovne. Sranda, tedy som ťa akurát chcel poslať do keľu. Krásny obraz mi prišiel na um. Sedí doma pred zrkadlom dáma v takom strednom, vyššom veku, sa na seba tak spokojne pozerá a hovorí, čo ja viem, celkom dobre vyzerám. Taká som úplne v pohode. Normálne sa cítim ako taká Barbie. A muž jej zozadu zakričí, tiež nevieš zohnúť kolena. Ja to pozdávam. Uši dolu. Ja som chcel povedať, že nie všetci muži majú nedostatok chochmesu. Niektorí vedia aj milo povedať, alebo narážkou nejakou nemusia hneď uraziť. Je o tom jeden taký vtip, že išiel Jano a stretol Maru a povedal, Mara, príď večer do humna, chcem sa s tebou vážne porozprávať, ale neber si tie barchanové nohavice. A ona povedala, tvoju narážku som pochopila, prídem. Ale keď si rozprával o tej situácii, že pani stojí pred zrkadlom a hodnotí svoj výzor, tak niektoré to ako vidia realisticky a hovoria, no, tých vrások je veľa, ruky sú nejaké ochabnuté, na tom bruchu sa už troška toho tuku viac otúbia, nohy mám modré. Počúvaj, manželovi, počúvaj, povedz mi nejaký kompliment, nech sa mi zlepší nálada. On jej hovorí, zrak máš dobrý. Bože, to je hrozné. To je hrozné. Tak nemôžem nepovedať starý detský vtip, ale to je židovský vtip, že pani Kónová vstane ráno a veľmi ťažkú noc mala. Tak pozerá sa do zrkadla, teraz tie vrásky, viečka, na všetko je to tam padá, teraz roztrapatené vlasy, grimasa, zabudla si nasadiť chrúb, pozerá do toho zrkadla a hovorí si tak, toto ti teda kon, ale zo srdca prajem. Zrkadlo je hnusná záležitosť. Najhoršie sú tí manželky, ktoré žiadajú komplimenty a hlavne dávajú nevhodné otázky. Napríklad si niečo pekné kúpia, oblečú si to, postavia sa pred manžela a spýtajú sa, nevyzerám v tom tučná? Tak aj jedna sa tak spýtala manžela na to, čo ten manžel sa pobral preč z bytu, išiel preč, dlho nebolo, zazvonil telefon. Manželka dvihla, on jej hovorí, vidí na balkón. Tak vyšla na balkón a tam v diaľke videla svojho manžela. A manžel jej hovorí, odtiaľ to nie si tu. Mne sa páči, jak je to v tých vzťahoch, ako keby vždy prispôsobené tomu, že kto je spolu. Lebo to, akože taj tak pri komplimentoch, to sa dá aj pekne, že napríklad obezní ľudia, keď spolu randia, tak to, ja si myslím, na tom rande to je také, že povedz mi, koľko vážiš. Ne, ale však povedz. Ne, aspoň prvé dve čísla. A zrazu je to milé. Keď sú obidvaja. Keď je to takto. Ale čo chcem povedať je, že takouto vetou, to nie je len, že manželka, mami vedia byť veľmi tvrdé a veľmi kruté. Tak prišiel chalan domov a hovorí svojej mame, že mama, tak chcem si predstaviť moju novú priateľku, toto je Luisa. A mama hovorí, zaslúžiš si niečo lepšie. Mami, ale však ja som si vybral, s ňou sa rozprávame.